Ahojte, Richie kanál ako vždy. Predstavujem Mercedes SLK 350 1.7.1. Ešte poctivý atmosférický 6-valec, 3,5 liter, 200 kW, 272 koní. Krásny roadster, teda pevná strecha, môžete to mať aj ako kabriolet. Neskôr si to ukážeme, že zložíme tú strechu. Tak tohto krásavca je to môj obľúbenec. Rád sa s ním preveziem, tak si ho aj prebehneme, uvidíme a teším sa. Tak dúfam, že sa vám video bude páčiť a urobíme skvelé videjko práve pre vás. Tak ukážem vám to znútra. Má to F1 radenie, keď si môžete všimnúť, potom to bude zvlášť na videu ukázané. No ale čo vám hlavne chcem ukázať je práve toto tlačítko, ako budeme dávať krásne dole strechu. Strechu je možné dávať za menšieho pohybu, teda možno nejakých 10-20 km rýchlosti. A aby som bol presný, čo vystihuje toto autíčko Mercedes SLK 350, je práve táto časť. Prišiel s tým práve Mercedes, myslím si, že jediný. A je to ohrievanie vlastne krku. Urobíme záber, ako krásne sa skladá strecha a uvidíte, ako vyzerá bravúrne toto autíčko, keď je zložená strecha. Otvoríme si teda motorovú časť a pozrieme sa na ten krásny, poctivý Mercedes motor. Nakoľko dnes už tie motory vieme dobre, že už nie sú Mercedes. Tak, ukážeme si, ako sa krásne skladá strecha, tak poďme na to. Trvá to fakt len zo pár sekúnd. A je to fakt komfortné, skvelé. Okná sa vytiahnu, stĺpiky idú dole. Úžas.